Dohrali sme kvalitný zápas proti dobrému súperovi, ale nechcem rozdeľovať prvý a druhý polčas. Do zápasu sme vstúpili slušne, držali sme sa plánu, postrelili sme prvý aj druhý gól, ustali sme kľúčový moment, myslím si, že to bolo hneď po druhom gole, ktorý bol veľmi dôležitý. V druhom polčase sme chceli mať lepšie úseky hry a o to nám to dáva väčšiu výzvu zlepšovať sa a pracovať, aby sme zápas dohrali s väčšou dominanciou, ale napriek tomu vyzdvihujem tímový výkon. Ten tímový výkon nám priniesol krásne víťazstvo, ďalšie góly a ešte radšej som za čisté konto vzadu. Nech sa páči, vaše otázky. Ste vyhrávali 2-0 polčas, to je asi dobre zistenie, že hráči sa nesplašili, proste začali veľké chyby. To bola jedna z vecí v polčasovej prestávke, aby sme sa vrátili k tomu a pokračovali v tom, ako sme ten zápas štartovali. Čakali ste, že toľko šancí, určite asi ani vy, ani ty, že toľko veľa šancí proti Slovanu, ešte ste mali ďalšie tri? Mali sme ďalšie tri, musíme pracovať ešte na väčšej efektivite. Priznám sa, nemal som očakávania, či som čakal alebo nečakal, ale plán bol jednoznačne si tie šance vytvárať, či bolo o 3 viac alebo o 3 menej, ale plán, v pláne to určite bolo. Dobrý večer, Michal. Ako je možné, že ste hráčom vštepili toľko obetavosti a toľko odvahy skákať do tých strieľ, hádzať sa tam prakticky až hokejovo, pretože vieme, že proti Slovanu chce každý vyhrať, ale nikto proti nemu už dlho nevyhral 4-0. Tá obetavosť, ochota, túžba by mala byť základ v každom jednom zápase, nie len proti superovi, ako je Slovan. A hráči dnes ukázali, že sú schopní takto hrať a už to je bič pre mňa, aby sme túto latku nepodliezli. V ďalšom zápase vás čaká Skalica. V poriadku. Skalica, takže predpokladám, že podobné nasadenie budete očakávať aj proti slabšiemu. Nerozlišujeme súperov, či sú slabší, áno, Slovan je značka, ale dnes, zajtra, to víťazstvo si určite užijeme, dáva nám to energiu, ale od ďalšieho dňa ideme pracovať ďalej, ideme sa zlepšovať a ideme robiť na tom, aby sme opäť doma podali kvalitný výkon, na ten budeme stavať. Keď podáme tak kvalitný výkon, súdržný tímovi, tak verím, že tá emócia, ktorá tu je dnes, bude tu aj o týždeň. Franchenta v Bazileji bude hrať proti Bazileju tento štvrtok, či Slovan. Počíta sa s niečím takým, že jedna taká okamžitosť istá a po druhé, že teda bude zmenená zostáva odchádzajúcich hráči? Hrali sme proti top týmu, ktorý má vynikajúcich hráčov. Nepozeral som sa na supera, myslím si, že sme ani neboli v stave, ani nie sme v stave, aby sme hodnotili a kalkulovali, v akom stave je super. My sa sústredíme sami na seba, jedine to je cesta, ktorá nás bude posúvať pred. Ďakujem.